Nepomôže ani Alexander Ovečkin, Kanaďan, Amik, Švéd a či Fín. Uvidíš more, že kto tu je in. Majstrovstvá sveta tu sú v mojom meste. Držíme palce, stískame peste. Dajte to chlapci, vyhrajte zlato. My máme na to, náš tým dobre hrá to. Majstrovstvá sveta tu sú v mojom meste. Držíme palce, stískame peste. Dajte to chlapci, vyhrajte zlato. My máme na to, náš tým dobre hrá to. Najlepší obranca Višňovský Ľubov vystrelí puchom do superových zubov. Najlepší brankár bude Jaro Halák, podaj by neodchoval ho Petržalský barák. Najlepší útočník Marián Hossa, Šikego vypadlo, čo už stalo sa. V národnom drese si napraví chuť na kvalitný tým, preto pripravený buď. Minulý rok vo Vancouveri zažili sme smolu, dnes ich dáme dolu, lebo máme na to vôľu. Aj keď sa tu v našich hoteloch kradne, náš tým to zvládne a neskončí na dne. Aj mimo NHL ste dobrá partia, Demitra Štimpel, aj tichý zabijak. Tak pome chlapci za náš malý kraj.